Stredné Slovensko, Matej Tóth, nominácia číslo 3, Renáta Plebiaková. Prichádzame nielen do najsevernejšej obce stredoslovenského regiónu, ktorý reprezentujem, ale celého Slovenska. Odtiaľto, čo by kameňom dohodil do Poľska, dámy a páni, vítajte v Oravskej Polhore. Teraz vám predstavím speváčku, ktorá aj napriek tomu, že má len 14 rokov, sa už takmer 10 ročie venuje folklóru. Ideme vypýtať Renátku zo školy. Dobrý deň. Je tu nejaká, že Renátka Plebiaková? A máme tu výborne. Pani Šelka, teda môžeme si ju vypýtať na chvíľku? Áno. Ahojte. Ja som sa dostala k folkloru, keď som mala 6 rokov, za pomoci aj babky. A myslím si, že aj po nej mám taký hlas, keďže moji rodičia sa moc tomu folkloru nevenovali. Som v dvoch skupinách. Jedna je novšia a nás je tam 6, ale momentálne tu nemohli byť všetci. A potom z tej ďalšej, tam máme vlastne takú tradičnú polhorskú, kde sú gajdy, husle a spev. Na Grunecku stojí sárňa, zbevie loskom, zbevie zárla. S gajdeskou trojkou chodíme aj do zahraničia. Boli sme už napríklad v Nemecku, aj túto blízku v Česku, v Poľsku. A myslím, dúfam, že nás čaká aj niečo väčšie. No táto Oravská Polhora, čím je taká známa? Je to vlastne slaná voda, je dobrovoľný prameň, ktorý aj liečil. Sú to aj šindle, ja o tom moc neviem teda, ale pretože je to skôr mužská práca, ale je to aj taká fabrika, kde sa to vyrába. Je to väčšinou len v našej obci, nikde to nie je také známe, populárne. A máš ty nejaký špeciálny vzťah k tomu práve k výrobe šindlín? Je to vlastne zachované aj v našej rodine. Môj detko to tiež robieval. Dobre, tak môžem si to teda aj vyskúšať? Aký som ja šindliar. Tento som si ja odštepil. Dám si ho sem. A teraz opačne. Opačne. Aha. Máte vyšli šindle dobré, aj keď ja neviem presne, ako sa to má robiť ja. Ale tak aj to, čo detko vyrábal, tak si myslím, že sa to dosť podobalo. A myslím si, že mu to išlo dosť dobre. Na to, že prvýkrát. Takže toto je môj prvý nedokonalý šindel. Nezabudol to, tak má byť. Chcela by som určite pokračovať vo folklóre. Chcela by som aj zaviesť súbor, keďže bohužiaľ už to nefunguje, tak chcela by som niečo také viesť. Renátka, ja ti ďakujem za chvíle, ktoré sme strávili tu v Oravskej Polhore, že som sa zase niečo nové dozvedel. No a teraz by si mi mohla povedať, čo ste si pripravili pre porotu? No tak pripravili sme si pesničku Polhora, Polhora, Ej Dude, Grál mi muzecka. Teším sa na to. Thank you.
chcete, kde? Tak, Renátka, to bolo niečo parádne, teda musím povedať. Ďakujem. Veľmi milo ste ma znova Polhorci prekvapili. A spievala si naozaj veľmi pekne, čisto, rytmicky, tradične, výborne. A hlavne si mala výborný sprievod, alebo nielen hlavne, ale to je podstatné tiež, dôležité. Tak keby si predstavila týchto svojich dvoch kamarátov? Takže na úsle hral Maťa Kubasák a na gajdy Adrian Matis. Adriana poznáme, ten už to bol minulý rok a teraz ste si dovedli nového huslistu, ktorý je veľmi dobrý a veľmi sa mi to páčilo. Ja som nadšený. Ďakujem pekne. Ja musím povedať, že Renátka, ja som chvíľkami pri tvojom speve mala až zimom riavky, lebo to, ako si spievala, bolo naozaj úžasné. Úplne si si to užívala a ten doprovod tých gajd a tých huslí, to tak išlo dokopy, že to bola nádhera. Ďakujem veľmi pekne. Ja už dodám len toľko, že vy ste ukázali to, že aj takáto starobilá, v podstate v niečom jednoduchá hudba, vie byť veľmi silná a tam niekde cítime naše korene, naše tradície, že toto je niečo, s čím sa aj my identifikujeme a to, že to stále žije, je neuveriteľné. Ďakujeme vám za to. Tak poďte ku nám.